Hölgyeim és uraim, akkor elérkeztünk a legfontosabb részhez, azt hiszem a gyerekeknek a díjak átadása következik. Még azt szeretném előre bocsátani őnekik főleg, hogy aki nem nyerett első, második, harmadik helyet, azoknak is vannak díjak készítve, úgyhogy mindenki valamilyen emléket fog kapni. Vítam vás tu všetkých, milí priatelia. Veľmi, že ste prišli na túto našu akciu. Dúfam, že sa to dobre cítite. A teraz odovzdáme ceny tým najmenším. Súťažili tu poctivo. Boli aj ryby, videli sme niekto, tuším, najviac nejakých 9 kusov, či koľko chytil, takže ryby tu sú. Takže právo sme nazvali túto akciu rybolovom. No, akkor megyünk a díjakat átadni. Első kategória a nyíllövés. Ako prvá kategória je to strelba z luku. A na treťom mieste skončil, alebo vyhral tretie, Maťo Tomáš. Tomáš, Maťo, ktorý to je, no. Akkor oda álljál föl, a harmadik helyre, ott álltok. Második helyen Zajac András, na druhom mieste končil Ondrej Zajac. A túto kategóriu vyhral Silvester Sabo. Sabo Silvester. Vydeštruuje, no tak otec musí ísť, otec. Feláni. Gratulálom. Druhá kategória, streľba z krátkej duchovky v Krištole. To bol rövid légfegyverből. A harmadik helyen Veronika Szabová na treťom mieste skončila. Második helyzet Gálik Rudko. Rudko Gálik na druhom mieste. Rudika. Víťazom tejto kategórie sa stal Depeš Dávid. No, takže ďakujeme. Teraz nasleduje streľba zo vzduchovky z dlhej zbrane. Na treťom mieste skončil Benz Ferenc. Harmadik Benz Ferenc. Na druhom mieste második helyzet Dávid Benz. Na prvom mieste Ondrej Zajac. Aby ste vedeli, Ondrej bodov 29.
To bude pytliak. Čo, polovník, jaký pytliak. Kategória Halásapon ako najprestížnejšia kategória, aspoň podľa nás to bol ten rybolov. Tam boli podmienky také, že kto najväčšiu dĺžku tých rýb, to sa spočítavali tie centimetre a traja vlastne súťažiaci chytili vôbec rybu, tak traja budú aj na stupňu víťazov, na 3. mieste Dávid Depeš. Na 2. mieste Matúš Pindeš. No a na 1. mieste ďalšiu HZ Benz Dávid. 164 cm. Spolu. To by bola ryba. To je taký vysoký, jak tá ryba. Aký nám to nedostá teraz cenu, nech sa páči na pamiatku, poďte deti, dievčatá. Mennyi pacska? Ide bárna mennyire. Elmegyek vele, nyomjuk kaput. Szaladj, Patrik. Patyi. Megnézem, mi van. Bácska, mennyi? Adja a jó olyat is emlékre. Kaptatok szépet? Elég. Már a Csanyi gyerek. Kinek nem jutott még, vagy kinek nem kapott? Dávidkonak is tényleg. Gyereknek vigyél. Testvéred a másik? Testvérek vannak? Még ide adja olyat, hogy Ďakujeme veľmi pekne. Ahoj, čaute. Čo už idete? No, už je neskoro. No ale čo by? pamiatka na dnešnú. Ukryjte, čo som dostal. Ukryjte, čo som dostal.